Hakuna Matata, vidúci mi ptáka. Ja vás vítam u svojho ďalšieho. Nemôžem nadávať prvých 7 sekúnd vo videu, ináč by mi to mohlo nejakým spôsobom skaziť dosah. Takže ja vás vítam u svojho ďalšieho komentujúceho, velice príjemného, názorovo a etnicky vyrovnaného videa. Dneska mám velice príjemnú náladu. A ja to teraz momentálne prepnem. A mám chuť si zase pozrieť nejaké fakt hororové video. Nedávno to predošlo, čo som pozeral, tak som si to celá nasral, kámo. Fakt som chytol schýzu, lebo jak som tu sám, kámo. Tak to je také zvláštne to pozerať večer. Ale ja už viem prečo. Nezapol som si toto tu jeble zadné svetlo, kámo. A preto som sa cítil osamelo v more. Tak, poďme sa pozrieť, čo tu máme. Ja by som si to ešte musel kurva prepnúť tam, kde to mám ja. To je môj kanál ináč, keď si tam jebneš follow, tak budem rád, keď nie, tam ma môžeš podúciť. Tak. Som furt ja, ne? Hej. OK. Jak on sa volal do piči tento? Skelet, kámo. Presne. Tak. Mám tu jeho videá znovu ináč, pretože on má fakt občas hodne zaujímavé videá, hodne ujeté videá. S tým, že dá sa tu dať, že best of, alebo niečo takéto. Neviem, asi nie. Skinwalker Kežmarku, kámo. No, akože nemal by som byť do piče rasista, víš, na týchto videách, takže rasizmus je zlý ináč, jo. A rád by som si pustil nejakú kompiláciu. Teraz toto som vlastne nedopozeral ináč, Pred ne? pár dňami objavilo video od používateľky Mac. Vôbec nie, čo Jo, tu som sa úplne posral, kámo, takže ideme na to. Na TikToku sa pred pár dňami objavilo video od používateľky Max, ktoré okamžite zaujalo desiatky tisíc divákov. Povedomý ksicht, kámo. Asi viete, koho myslím. Pôvodne ho vraj natočila už pred 6 rokmi, no až teraz sa rozhodla ho zverejniť. Zvláštne, kámo. To je kebyže vyhrať pred 6 rokmi, až teraz si rozhodneš poslať love alebo vyplatiť. Tvrdí, že vzniklo v byte jej brata, o ktorom si celá rodina bola istá, že v ňom niečo nie je v poriadku. No kámo, jasné, že keď prídeš do bytu a cítiš nejaké skurvenstvo, takže tamto skurvenstvo asi je buď daný živý obyvateľ, alebo mŕtvý obyvateľ. Vo väčšine prípadoch je to ten živý, ale občas sa stáva, že aj ten mŕtvý more. Podľa jej slov tam roky dochádzalo k zvláštnym javom, no práve toto je jediný moment, ktorý sa jej podarilo zachytiť na kameru. Brat tam asi točil nejaké fekal porno, more nemeckého, ne, fetiš pičoviny. A preto sa mu začali diať tam aj divné veci, more, víš. To je brat? Vytlačí sa. Čo, najebaný zaspal kokot? No ja som to hovoril, kámo, ja som to vedel, more. To čo tam bolo? Na prvý pohľad ide o úplne bežný záber. Najebaného človeka. Žena natáča spiaceho brata, ktorý leží na gauči s pohárom v ruke. Lebo fentanyl, kámo, si jebol určite. Len domáci fentanyl. Že hneď v prvých sekundách si v pravom rohu chodby možno všimnúť niečo veľmi zvláštne. To je divné, kámo, to by musela vidieť aj ona, to piči, to je vojeb. Pod svetlom stojí tmavá Vyzerá jak nejaký malý tulokar bunde, more, malej. postava, nehybná, tichá, ako by len čakala, že si ju niekto konečne všimne. A môže ich všetkých vydúchciť. Kamera sa následne sústredí na brata, no keď sa uhol pohľadu mierne Taký fentoš, kámo. zmení a záber opäť odhalí. No, čistý, krásny strih, úplne na piču video. Poďme ďalej, kurva, poďme ďalej. Postava je odrazu preč. Zaujímavé je, že väčšina divákov si tento detail nevšimla hneď. To vidím hneď do piči, keď niekto chce lakovať, kámo. Komentáre sú plné ľudí, ktorí video pozerali opakovane a stále nechápali, čo A furt si marovali, má more. byť desivé, až kým im to nedocvaklo. Mnohí tvrdia, že postava akoby nemala nohy. Iní
Však je to kunda bunda. Či vlastne kurva bunda. si mysleli, že ide len o župan či kabát, alebo že to, na čo sa majú sústrediť, má byť ten vysavač na ľavej strane chodby. Čomu by som sa kurva mal sústrediť na vysávač, more, keď tam je nejaký najebaný typek, more. Nafenťovaný. Autorka neskôr pridala aj dlhší Čakaj, ona má černého brata, kámo, však ona je biela, more. príbeh, kde vysavač Pozeraj, len kamoš. lokali opakovane, ale nevšimla To čo za familia, more? hneď. Komentáre sú plné ľudí, ktorí video pozerali. Však jej brat je černý. Tvrdia, alebo že autorka neskôr pridala aj dlhší príbeh, kde spomína ďalšie zvláštne javy, ako napríklad Jak si brat maroval do piči v kúpelke a bolo to počuť na celý barak, kámo. skrinky, ktoré sa samé otvárali, voda, ktorá tiekla bez dôvodu, No voda tečie väčšinou bez dôvodu, nie? daj vode dôvod tiec, ale ona potečie, more. hlasy, ktoré oslovovali ľudí po mene, aj keď boli doma sami. Milan! A potom ešte jeden detail. Krátko predtým si do bytu priniesli staré zrkadlo z výpredaja. Kokot. Nenosil by som si doma veci, čo niekto cudzí mal, víš co. Nevieš, čo za skurvenstva doma to malo, vieš, akože úplne nejaký hnusný človek, vieš. Ty si donesieš vlastne kúsok jeho domov, more. A vraj práve vtedy sa všetko začalo. No, hovorím do piči. Keď ho Boh ví, čo robil takto so zrkadlami, kámo. Keď chceš vyvolať nejaké kokociny, tak sa to práve na kokociny robí so zrkadlom, vieš. To neviete, more, to je jedno čo. počase vyhodili, všetko sa prestalo. Náhoda? Alebo čo, ak takéto predmety bez známeho pôvodu môžu byť spúšťačom paranormálnych javov? Čo No však jasné, že hej, more. myslíte? Nenoste si domov píčoviny, kámo, od ľudí, čo nepoznáte. To je základ. To je, keď máš frajerku, more, a ideš s ňou jebať a nevieš, čo je zač, kámo. Tie si môžeš domov priniesť nejakú píčovinu. Stopy na madraci, kámo. Nevyjadrujem sa k tomu. Presne to sa môže stať, keď si donesieš domov frajerku, ktorú nepoznáš. Niektorí ľudia si na nové bývanie zvyknú rýchlo. Iní už po pár dňoch cítia, že niečo nie je v poriadku. Teraz si vymárovať v kúpelke, kámo, a už je všetko v pohode. Mladá žena menom Janet sa práve presťahovala do nového bytu a ako mnohí iní chcela sa pochváliť videom, kde nacvičuje tanečnú Vyzerá, že viem, koho volí, more. zostavu. Na prvý pohľad nič No jasné. nezvyčajné. Lenže niekedy sa práve tie najobyčajnejšie momenty zmenia na nočnú moru. Sledujte, čo desivé autorka zažila. To čo je, kuruje, more, to čo požrala. Čo ti je, ale to asi píše dobre, more. Remember? We're friends. To čo, ona je taká postriana, ne trošku. Remember? We're friends. To je nejaký imigrant, more asi. Čo, niekto ušiel do baráku, kámo, že poznáme sa? Please get out of my apartment. Typek, more, podľa mňa tam býval dekedy a úplne došiel zase, alebo sa sekol trošku. Mne sa minulé tiež stalo, že som šiel najebaný a som šiel do starého baráku, kámo, na taxíku. A až potom som si uvedomil, že už tam nebývam do piči. Aj do práce sa mi, kámo, stalo, že som proste si zvolal taxík ráno do práce, ktorej už kurva nepracujem, vieš, dlho. Takže chápem. Please get out of my apartment. Čo to bolo? Please get out of my apartment. Však to je nejaký ten, ne? Čo pivo pije veľa. Štangast. Please get out of my apartment. Zrej. No jasne, kurva. Please get out of my apartment. Čo dvere sa sami otvorili, more? Please get out of my apartment. Please get out of my apartment. Same sa otvorili dvere, si to videl do piči. Please get out of my apartment. Please get out of my apartment. No jasne, kurva. To čo, ona nechala typka doma samého a ona utekla zo svojho baraku? Janet sa rozhodne zdokumentovať nový tanečný nácvik. No pekne na piču. Kamera je položená stabilne, miestnosť vyzerá obyčajne, až kým do záberu nevkročí muž, ktorého tam rozhodne nečakala. Jeho prítomnosť je znepokojujúca, No vyzerá, kámo, keby pivo pil veľa. no ešte znepokojujúcejšie je to, čo nasleduje. Muž sa jej predstaví ako Raymond a pôsobí, ako by si z prítomnosti v jej byte nerobil ťažkú hlavu. Nejaký uchylá, kámo, no.
Janet je okamžite vydesená, žiada, aby neznámy creep odišiel z jej bytu a popritom ustupuje smerom k východu. Keď sa rozbehne ku dverám, kamera zaznamená moment, ktorý neskôr rozoberajú tisíce divákov. Dvere sa samé otvoria práve v Andiel strážnika mu otvoril more, podľa mňa. Žiadne zlé skurvenstvo, ale andiel mora. okamihu, keď k ním dobehne. Podľa Janet nejde o žiadny detail. Neskôr totiž vysvetľuje, že práve tie dvere sa bežne zasekávajú a ťažko sa otvárajú aj pri použití sily. Až to tak nevyzeralo, ale podľa mňa už do toho lakuje. Podarí sa jej úspešne utiecť a následne volá políciu. Keď hliadka prehľadá byt, muž je už dávno preč. Oni kokot, jak sa tam dostal, víš co? Nikdy ho nechytili a dodnes nikto nevie, kto to bol. Však lebo kameru je na kalkulačku skurvenú. To by však nebolo všetko. Čo za jeble video, natočím mora. Mačka ma píči, mene. Čo, mora? Pepper spray? To ti nepomôže, mora. Môže byť, že bývalý obyvateľ domu, víš. Nejaký glíčka Matrixový úplne. Aj tá hudba do toho je dodaná, kámo, to vyzerá nejak fakt pofederne, kámo. Väčšinou v takýchto videách, keď takto kuruje v baráku, tak není takáto hudba, počúvaj. Niekto tam po huslách ruku ťahá, mora. Opa, nejaké otlačky na posteli, mora, keď tam niekto stal. Digmar, jak sa tam objavujú také dve píčoviny. No to bude to drevenou podlahou, kámo, 100%. Len o pár Mala si vymarovať kúpeľne, nič takého by sa nestalo, mora. dní neskôr zverejní ďalšie video. V izbe je opäť pokoj, natáča sa s mačkou, keď v pozadí začuje buchot. A vlastne možno na to išlo aj s tou mačkou, mora. Zneistí, berie do ruky obranný sprej a zostáva stáť. Kamera beží ďalej. V zábere si možno všimnúť matrac, na ktorom sa začínajú ukazovať stopy, ako by si na neho práve niekto neviditeľný sadol. Janet opatrne cúva, prechádza na druhú stranu izby a keď sa otočí Však prešla cestou, mora. späť, stopy na matraci sú preč. Však lebo cez nich prešla, mora. Podľa jej vlastných slov sa necíti bezpečne a nechce tráviť v byte večery bez spoločnosti. Ten si vzala jakého eskorťaka. Pomáha jej rodina, priatelia, ktokoľvek, kto je Čo to? ochotný Nič mám pri nej zúmara. zostať aspoň na noc. Janet priznala, že netuší, čo presne sa v jej byte odohráva. Najprv ten neznámy muž, potom tie záhadné javy, ktoré má zdokumentované. A hoci sa to celé môže zdať neuveriteľné, ju Tak to je tou drevenou podlahou, kámo, 100%. to ovplyvnilo natoľko, že premýšľa, či odísť Boh vie, čo pod tou podlahou je, kámo, víš co? úplne. A teraz otázka na vás. Keby sa to stalo vám, zostali by ste? Ty pičo, kámo, to je silná otázka. No, nevyjadrujem sa k tomu, kámo. Z jednoho bytu tiež odišiel, more. A nie len preto, víš. Niektoré zábery vzniknú neplánovane. Partia priateľov sa vybrala na výlet do Chile, kde si užívali prechádzku v prírode a v jednej chvíli sa rozhodli spraviť skupinovú fotku. Alebo keď ješ do Tajska, kámo, niekto ťa cvakne strandkou. Všetci sa na nej usmievajú, Okrem teba, keď to niekto uvidí. nálada je uvoľnená a na snímke nie je na prvý pohľad nič zvláštne. Až neskôr si niekto z ich známych pri prezeraní fotografie všimol niečo, čo úplne zmenilo atmosféru Nevidím do celého piči, momentu. nič takéto, čo by ma...
Ja, to také kokociny za samora. V ľavom dolnom rohu medzi dvoma dievčatami sa stieňa vynára nejasná tvár. To je Jej pele toho, no, typka. Sú neprirodzene bledé, oči akoby presvitajúce a ústa roztiahnuté do zvláštneho zlovesného výrazu. Vyzerá ako Hulk, kámo. Pripomína tvár človeka, ale niečo na nej nesedí. Treba, kurva, ľudia nie sú zelení, more. Farba pokožky pôsobí neživo, ako z hororu. Jak z Shreka, kámo. Podľa ľudí na fotke tam v tom momente nikto ďalší nestál. Tvár, ktorú tam dnes vidíme, nepatrí nikomu z nich a netušia, ako sa na zábere objavila. Vyzerá ako vodník skurvený. Niekto to pripisuje hre svetla a tieňov, iní zas tvrdia, že to určite nie je náhoda. No, keď išli kolo vody, kámo, tak asi nevíš. Pod originálnym príspevkom sa spustila lavína komentárov. Mnohí priznali, že si dlho nič nevšimli, až kým im niekto neukázal presné miesto. A v momente, keď si to všimli, dostavil sa nepríjemný pocit. Niektorí opisovali zimomriavky, iní úzkosť alebo zvláštne nutkanie okamžite prestať pozerať. A fajčiť a brať drogy, more. Z obyčajnej skupinovej fotky sa stal obrázok, pri ktorom si už nikto nie je istý, koľko ľudí na ňom vlastne je. Toto video bolo nahrané v opustenej nemocnici Santa Rosa de Copán v Hondurase. No kámo, keď ideš do opustenej nemocnici v Hondurase, tak nečakaj, more, že sa tam nebudú diať divné veci, kámo. Už len to Honduras, kámo, tak už znie zlovesne, more. Na YouTube sa objavilo pred 10 rokmi. Takže kurva zás na kalkulačku. Presne v deň, kedy mám narodeniny. Koho nezajíma, more. Dnes má približne 30 000 videní, no Ty máš 30 rokov. jeho pôvodný autor k nemu nikdy nepridal žiadny popis. A práve to pridáva na zvláštnosti. Žiadne vysvetlenie, žiadny kontext, len necelých 20 sekúnd záznamu, ktorý sa vrie do pamäti. No, mňa tiež občas nenapadne, čo mám napísať pod video, víš co? Nemocnica, kde sa to natáčalo, bola v tom čase úplne prázdna. Miestnosť napravo kedysi No hovorím, že kalkulačka vyjebaná, kámo, úplne extrém. slúžila ako operačná sála na urgentnom príjme. Podľa niektorých svedkov sa práve v tejto časti budovy začali objavovať nevysvetliteľné javy po tom, čo jeden z chirurgov náhle skonal na zástavu srdca. Iní sa prikláňajú k verzii, že energia patrí pacientovi, ktorý tam svoj posledný zákrok neprežil. To si nebude len jeden, ne? Osobne považujem toto video za jedno z dôveryhodnejších. V čase jeho vzniku ešte neexistovali generátory videí Ani normálne telefóny, kurva. žiadne dnešné AI nástroje, ktoré by dokázali podobnú scénu vierohodne sfalšovať. A povedzme si úprimne, dnes už nie je také ľahké odlíšiť, čo je reálne a čo vytvoril algoritmus. Práve preto sa snažím do svojich kompilácií zaradiť najmä tie videá, pri ktorých cítiť ľudskú prítomnosť za kamerou. A toto je jeden z tých prípadov. Všetko najlepšie ku narodeninám. No to ale vyzerá jak v Cajku tá nemocnica, akože nevyzerá, že by tam proste už nefungovalo to. Však je ešte aj pitov v koši, kámo, ne? Husté, kámo, husté. Kalkulačky také veci asi zachytávajú, no. Krátke, roztrasené zábery z tmavej nemocničnej chodby pôsobia už sami o sebe nepríjemne. Ale však je pitov v koši, more, tak tam niekto musí proste tie pytle meniť. Že počas sledovania si môžeme všimnúť zvláštny pohyb, ako by niečo vykúkalo z otvorených dverí na pravej strane. Tá vec Glitch, kámo, zasa. sa pohybuje zvláštnym spôsobom. Nevidno končatiny, nekráča, nelozí. Skôr to pripomína Koko, však nech je rád, že to nelozí, ty kokot, lebo to až by som sa dosral, kámo, asi. bledú hmotu, ktorá sa klže sem a tam. Ako zhluk niečoho, čo chvíľami vzdialene pripomína ľudskú postavu, no v ďalšom momente už vôbec nie. Celé to pôsobí desivo práve preto, že mozog nedokáže jednoznačne určiť, na čo sa vlastne pozerá. Ale kalkulačka vždycky áno. Nie je to človek, nie je to zviera, je to niečo medzi.
A presne ten moment neistoty robí z tohto No jak medzi, more. videa jeden z najznepokojujúcejších záznamov, aké som v starej YouTube ére videl. Dikone to bude youtuber už dlho asi tento frajer, čo robí tieto kompilácie. A čo to je? Tento strašidelný príbeh sa odohráva na TikTok účte s názvom El Josho. El Pablo. A radšej sa to odohráva u El Josha. Všetko sa to začalo celkom nevinne, ako snaha zdokumentovať nepríjemného suseda, ktorý mu každé ráno prechádzal cez pozemok. Čo ti poviem, kamo? Josh sa obrátil na Tam je bol klepec na medvedce, more. políciu, no nedočkal sa žiadnej pomoci. A keď čo, nie to, čo sa chytil medvedze? A že si chytil suseda, kamo, tak to je jeho chyba, nemá tam čo robiť. Tak sa rozhodol vziať veci do vlastných rúk. To, čo začal zverejňovať, však čoskoro začalo pôsobiť oveľa desivejšie, než len obyčajné narúšanie súkromia. Čo to? Čo ti jebe, kámo? To vyzerá fakt psycho. To nie je sused, more, možno susedové decko retardované. To kvičí, kámo, to kvičí normálne. To je nejaký retard. Čo bolo, ty kokot? Prvé video je krátke, no okamžite vzbudilo záujem. Susedové jeble deti, more. Autor sa zjavne skrýva za krikmi a No, vôbec to nie je vidno. potajme natáča osobu, ktorá mu vraj pravidelne prechádza cez pozemok. Na zábere vidíme štíhlu postavu v dlhých čiernych šatách s čiernymi vlasmi a neistou chôdzou. Však chytím palicu, tomu zajebem, more, úplne takú po hlave, kámo, že to zostane ležeť, more, a dobijem ho nejakou takú tenkou palicou, aby to štípalo do piči. Do tváre jej nevidno, čo celému záberu pridáva ešte viac nepríjemnú atmosféru. Aj keď sa na prvý pohľad môže zdať, že ide len o podivnú susedu, komentáre pod videom hovoria niečo úplne iné. Komentáre sú vždycky najväčší odborníci, kámo. Ľudia okamžite začali prirovnávať Si? túto postavu k Mortiši Adamsovej, či Tak tebe jebem, more. Však to bol film do piči, rozprávka, kámo. dokonca k démonickým entitám alebo čarodejnici Blair Witch. To by musel byť kurva ten les asi, ne? Padali rady ako zabudni na šerifa, zavolaj kňaza, alebo A nechaj sa vydukciť, pokiaľ máš 10 rokov. toto nie je tvoja suseda, toto je niečo iné. To je susedov retardovaný syn. O pár dní neskôr sa na profile objavilo ďalšie video. V texte sa píše, že táto osoba nekomunikuje, nehovorí a nijako nereaguje. A to vyzerá, kámo, fakt jak niekto šáhli normálne, akože kurovačka na hlavu, víš. To, čo na začiatku vyzeralo ako zvláštny incident so susedkou, sa teraz zmení na vystupňovanú paranoju a náznaky, že ide o niečo oveľa hlbšie. Tu vyzerá fakt divne, kámo, úplne keby 3 dní alebo 4 dní proste takto žral heroín, kokain a všetky tieto veci, more, a potom ho pustili vonku na svetlo. A diváci? Tí sa v komentároch rozdelili na dva tábory. Jedni to berú ako desivú realitu, druhý ako dobre zahranú fikciu. Ja si myslím, že to je vibe. Ale väčšina sa zhoduje na dvoch slovách. Duch, tího. Apalačské vrchy. Zistilo Však to je v Apalackých vrchách, more. sa, že autor býva v tejto oblasti, ktorá je To sa nedív do piči. Tam sa furt dejú nejaké takéto veci, kámo. známa pre svoje desivé paranormálne veci. Zrazu sa začalo hovoriť o divokých ľuďoch žijúcich v horách, No, oni sa hovorí, že tam bývajú normálne, akože fakt jebú na civilizáciu a žijú proste skladkami tam behajú, víš. ktorí sa vraj skrývajú pred civilizáciou, Čo ono, exekúce majú. pohybujú sa v lesoch a nevyhýbajú sa konfliktom. Niektorí miestni v komentároch tvrdia, že ak ich provokujete, spália vám dom alebo ukradnú domáce zvieratá. Ty pičo, kámo, to je moc. Akože toto nie je sranda, kámo. Po niekoľkých dňoch sa autor vrátil s ďalším znepokojivým videom. Tento raz však nešlo o záhadnú postavu v diaľke. To čo za záber, ty kokot, more popod? Čo to sú také draty? Znepokojivým videom. To prečo takto? Tak to je sfingované, kámo, keď to takto dal. No, vidíš, že to je pekné, vieš. Tento raz však nešlo o záhadnú postavu v diaľke, ale o to, čo po sebe zanechala.
Na záberoch vidíme niekoľko artefaktov, ktoré pôsobia, ako by boli súčasťou nejakého rituálneho Ale kurvačka na hlavu, kamo, takomu 100% more sa prekopol do piči zo andelského prachu a teraz proste beha po lese v Černomore a nevie, čo je naozaj a čo ne. miesta. Staré hrdzavé klince položené na otvorenej Biblii, konkrétne na strane, kde sa opisuje stavba oltára pre spaľované obete. No, kurvačky, kámo. Vedľa toho podivné symboly, ručne maľované znaky na maske, By sa za toho, kámo, nechytal, more. ktoré pripomínajú pohanskú alebo okultnú symboliku, Donald J. Trump. On má vlastný kravaty, kámo. maľované znaky na maske, ktoré pripomínajú pohanskú alebo okultnú symboliku. Hej. Niektoré diváci prirovnávajú k alchymistickým značkám, iný ku keltskému trojuholníku alebo ženskému symbolu. Nejaké kokociny, kámo. Proste nejaký zase... No nemôžem, alebo nebudem tu politicky nejakým spôsobom rozprávať veci. Jedného rána vraj našiel svoje auto pootvorené. Nebolo nič ukradnuté, no na sedadle vodiča ležal zvláštny predmet. Vyzeral ako koreň, no mal neprirodzený tvar, ako by ho niekto cielene upravil. Však jasné, more. Zistili, koho volil, more, a teraz mu otravujú život. Tvrdí, že nemá poňatia, ako sa tam dostal a práve to ho najviac desí. Kokot mal na hlave magu a teraz sa mu dejú divné veci. Niektorí v komentároch hovoria, že ide o obyčajný briar root, koreň, ktorý Tu píše asi. sa často používa v ľudovej mágii, niekedy No hovorím, že píše, more. ako ochranný symbol, inokedy na vyjadrenie zámeru. Iní tvrdia, že ak sa ho dotkol holými rukami, mohol tým nevedomky prijať niečo, čo mu nebolo určené. No hovorím, na tieto veci treba dávať bacha, kámo, treba to normálne zahodiť do piči alebo zapáliť aj s autom, kámo, a hodiť to z útesu, víš. Možno prekliatie, možno len odkaz. V jednom z posledných videí Čo ti ciga, kámo, aký bordel. sa rozhodol zájsť ešte ďalej. To on tam býva, kámo, to ja sa ani nedivím, more, že mu otravujú ľudia život. Zobral kameru a pokúsil sa svojho podivného suseda konfrontovať priamo. Takže to je jeho jeblý sused, kámo. Tak to potom bude jeho jeblejší syn ešte. Priblížil sa k jeho domu, no zdalo sa, že nikto nie je doma. Čo ti jebe, ty kokot? Dvere boli zatvorené, ale všade naokolo sa váľali odpadky, kartóny, rozbité predmety a staré káble. Dobre prekopnutý, kámo. Celý priestor pôsobil zanedbane, ako keby tam dlhodobo nikto skutočne nežil. Alebo naopak, ako keby tam niekto žil, ale mimo normálneho. No, žije tam, kámo, niekto, ale fakt úplne mimo. Dvaja tam žijú, jeden mu poja po záhrade, more. Vnímania toho, čo pokladáme za bežné. Tento príbeh je stále živý a v čase písania tohto scenára pribúdajú nové videá. Ak sa objaví niečo ďalšie, určite sa k tomu vrátim v ďalšom videu. Zatiaľ Však nevie tomu zajebať normálne. však zostáva len sledovať, čo všetko sa Dík, ty kokot, to chodí po 4 more. určite sa k tomu vrátim v ďalšom videu. Zatiaľ však zostáva len sledovať, čo všetko sa ešte Ale však prečo to točí jak retardovaný do piči? Prečo normálne nezobere kameru a nezajebe tomu do ksichtu? ukáže. Lebo ak je niečo horšie než neznámi votrelci v lese, sú to susedia, o ktorých si myslíš, že ich poznáš. Chvála Bohu, nikdy som nemal nejaké susedské vzťahy, kámo. V minulej kompilácii To je z Česka toto tu inač. To je normálne česká nejaká nemocnica, kámo. To je pekné video. som spomínal zaujímavý záznam z nemocnice pre dlhodobú starostlivosť v Českej republike, kde sa na bezpečnostnej kamere objavil zvláštny orb, tajomná svetelná šmuha, ktorá sa pohybovala medzi pacientmi. Tento prípad zaujal množstvo ľudí, no No však ľudia normálne astrálne cestujú, kámo, tak občas sa stane proste, že to prebíja do tejto reality. Ľudské oko proste zvláda len istú frekvenciu z toho, čo vidí, víš, proste. Takže vlastne všetko nejak pod nejakú a všetko nad nejakú, tak proste je ľudskému oku neviditeľné. Čože kurva také spektrum, kámo, že proste si povie, že fakt ľudské oko je síce úžasné, ale úplne vymleté, kámo. jeden z divákov naň zareagoval obzvlášť výnimočne. Čo už možno je dobre, kámo, lebo takomu tú frekvenciu možno lepšie bere a potom mu kuruje, kámo, že vidí veci, čo ostatní nevidia. To bodaj by nie do piča, vieš. Ozval sa mi totiž zamestnanec psychiatrickej nemocnice, taktiež z Česka, ktorý mi poslal video natočené priamo počas nočnej služby. Píše, že počas jednej noci si všimol niečo zvláštne na kamerovom zázname a rozhodol sa to zdokumentovať. Psychiatrická nemocnica Keď máte nejaké videá, čo chcete, aby som pozrel a komentoval, kľudne mi ich pošlite.
Nemocnica, v ktorej pracuje, bola založená ešte na začiatku 20. storočia, čo znamená, že jej múry si pamätajú už viac než storočie pacientov, personálu a všetkého, čo sa v nich mohlo udiať. Fú, kámo, tak to ani nechcem vedieť, čo sa tam všetko dialo za tých 100 rokov. Ako sám spomína, za 8 rokov, ktoré tam strávil, si osobne pamätá 2 pacientov, ktorí v tejto budove zomreli. A nie je to len o tomto videu. Svedčí aj o čudných... Však jasné, že v cvokárni, kámo, sa budú diať divné veci, však tam sa dejú, aj keď to proste sú tam ľudia, vieš, alebo tam sa dejú divné veci, aj keď tam proste sa nedejú paranormálne, vieš, ak je to cvokárna. javoch, ktoré sa v nemocnici občas dejú. Kroky na prázdnej chodbe, dvere, ktoré sa sami od seba zatvárajú. No tento raz sa mu To je aspoň kurva, že zatvárajú a necháva niekto otvorené, že ani prievan more. podarilo zachytiť niečo konkrétne. Pozrime sa teda spolu na video, ktoré mi poslal a skúste si naň spraviť vlastný názor. To on robí z tých videách tú kalkulačku, pozeraj. Pozrime sa teda spolu na video, ktoré mi poslal a skúste si naň spraviť vlastný názor. Čo ti jebe, kámo, jaká miestnosť, tak bude, aby sa tam človek neschujel do piči, keď má byť tak zatvorený v dačom takom. Husté, husté, husté. To asi nebude fake, kámo, toto tu. V izbe, kde video vzniklo, leží na spodnej posteli pacient. Je zjavné, že ide Tam takto leží, kámo. Čo ti jebe? Fakt tam takto leží, more. Kámo, však to je riadna cvokárna do piči. To ľuďom tam musí ešte vás kurovať, keď ich tam niekto zavre do piče, než kebyže majú byť vonku. v izbe, kde video vzniklo, leží na spodnej posteli pacient. Je zjavné, že ide o nočný alebo skorý ranný čas, všetko je tiché, pokojné až do momentu, keď sa na zázname začne objavovať známy jav. Zdanlivo svetelná šmuha, niečo ako orb alebo prachová častica, sa začne Prachová častica, to je skôr chumač, more. pohybovať po miestnosti, prechádza ponad posteľ, šmíka sa po podlahe, vznáša sa pri stene. Na prvý pohľad by človek povedal, že ide o obyčajný hmyz alebo Mystý kokot. Čo tebe jebe? chybu kamery. No keď sa na to pozriete dôkladnejšie, tieto pohyby pôsobia príliš plynulo, ako by boli vedené nejakou inteligenciou. Neprirodzene ladné pohyby, žiadna náhodnosť, žiadne chaotické výkyvy, ktoré sú typické pre lietajúci hmyz. Navyše, objekt akoby jemne žiaril, čo vyvoláva otázku, či bol vôbec viditeľný voľným okom, alebo ho zachytila len kamera. Ja si myslím, že len kamera, kámo, lebo voľným okom také veci moc nie sú viditeľné. Možno ide o obyčajnú anomáliu a možno o niečo viac. V Anomáriu. nemocničných prostrediach sa stretáva začiatok aj koniec života, množstvo ľudských príbehov a emócií, ktoré tam po sebe zanechávajú stopu. Ak ste niekedy zažili niečo podobné, či už ako zamestnanci alebo ako pacienti, Cením ľudí, čo robia v cvokárni, kámo, jo, alebo aj v nemocniciach a podobných miestach, fakt. Rešpekt. pokojne sa o to podelte v komentároch. Alebo mi svoj príbeh pošlite priamo. Nikdy neviete, kedy sa z neho stane ďalšia kapitola tohto kanála. Posledné video je tak trochu osobné, lebo presne takto nejako vyzerám ja, keď celý deň sedím zavretý pri počítači, ponorený do tmy a niekto sa ma príde spýtať, či si nechcem dať pauzu. Si ma vyduchciť. Vidíš sa v tom? Est-ce qu'il y a quelqu'un encore qui habite ici? Nejaká pivnica, kámo. Waouh, l'état de la cave. Čo ty kokot po zemi je, more, aké hovna. Čo ti jebe, kámo? Vyzerá fakt divne.
Čo to bolo za pičovinu? Keď sa ti po 12 hodinách strávených v tme niekto pokúsi pripomenúť, že existuje aj slnko, čerstvý vzduch a realita, Ako fetka kamotom. alebo sa len snaží pochopiť, prečo tvoje oči svietia viac ako jeho baterka. To lebo 6 dní nespíš more a len fúkaš. Tak čo, ktorý z dnešných záberov vám najviac zovrel A fúkaš už 15 rokov, to vyzeráš more jak ufon. žalúdok? Ak máte aj vy niečo, čo by nemalo zostať bez povšimnutia, pokojne mi to pošlite. A nezabudnite, kamera niekedy zachytí to, čo si oči nechcú priznať. Prajem vám pekné sny. A čo oči nevidia, to srdce nebolí. No, Vítej. každopádne som rád, že som dopozeral toto video. Bol to veľmi príjemný zážitok. A budem sa nás tešiť u svojho ďalšieho videa. Tak, majte sa, Bohom požehnaný večer prajem.